Podľa zistení televízie JOJ mohlo fatálne zhoršenie zdravotného stavu politika súvisieť s tým, že poslanec podstúpil očkovanie proti covidu. Úmrtie rešpektovaného politika, exministra školstva a tiež europoslanca Jaroslava Pašku v lete oznámila verejnosti jeho rodina. Politik mal zdravotné problémy a niektoré médiá začali špekulovať o príčinách úmrtia. Zásadný problém ale identifikovali samotní lekári, ktorí pripisovali zhoršenie zdravotného stavu známeho pacienta očkovaniu. Aj preto nebohého podrobili skúmaniu patológovia. Na ich závery aj pozostali museli počkať takmer 3 mesiace, aby lekári následne prišli so záverom, že môžu vylúčiť, že zdravotné komplikácie u chorého ovplyvnila podaná vakcína. Televízia JOJ k tomuto prípadu získala aj stanovisko Štátneho ústavu pre kontrolu liečiv a v ňom sa uvádza, že úmrtie tohto pacienta priamo súvisí s očkovaním proti covidu. Vzhľadom na časovú súvislosť s očkovaním nemožno vylúčiť, že očkovanie prispelo k rozvoju komplikácií základného ochorenia pacienta a k následnému úmrtiu. Kauzálnu súvislosť s očkovaním preto štátny ústav uzavrel ako možnú.